Takže ahojte, vítam vás Investor bez kravaty a v tomto videu vám ukážem moje nové nákupy. Nakúpili sme akcie za $2200 a ja som sa rozhodol predať nejaké to fyzické zlato, na ktorom som realizoval približne 100% zisk a šupnúť to do akcií, takže uvidíme, ako tento krok z dlhodobého hľadiska sa ukáže. Myslím si, že to je správny krok a myslím si, že som spravil dobre, že využijeme vlastne tento prepad, ktorý je na akciovom trhu, túto paniku. Môžeme vidieť, že Fear and Greed Index nám ukazuje ešte stále extrémny strach, takže som zvedavý, kedy sa tie veci makroekonomické zlepšia, kedy sa to kúsok ukludní a trh bude zase greedy. Ale nevieme, kedy to príde. Jediné, čo môžeme spraviť, je tieto situácie využiť a z dlhodobého hľadiska toto si myslím, že sú tie najlepšie nákupy, ktoré sa dajú robiť. Možno ten trh bude klesať ešte viac, možno tu budeme mať aj bear market, recesiu kvôli tým vysokým cenám ropy, možno to bude mať naozaj hrozný dopad. Nevieme to predpovedať a lámať si nad týmto hlavu je podľa mňa úplne zbytočné a nikde tým nezajdete. Nijako vám to nepomôže a jediné, čo môžete robiť, je nakupovať kvalitné firmy každý mesiac a držať ich a nerobiť hlúposti. Takže asi toľko. Vidíme, že year to date sme v mínuse 5,12%. Včera bol celkom zelený deň, tam sme boli mínus 3,15%. Dneska to už ďalej padá, ako môžeme vidieť, mínus $1500. Ale who cares, ideme ďalej a sú to veci, ktoré my nevieme ovplyvniť. Takže ukážem vám prvú firmu, ktorú som nakupoval. Nakupovali sme ju za približne $1200 a to je nikto iný než SoFi. Po tejto firme som sa pokúkoval už veľmi dlho. Chcel som to spraviť takou menšou rastovou pozíciou, je to približne 1,7% z toho môjho portfólia a tá firma sa mne brutálne páčila na týchto hodnotách okolo $30. Samozrejme, že som neprikúpil, lebo tie ceny tam boli naozaj vysoké. Teraz tam má nejaké krátkodobé problémy, ale ja to beriem ako takú riskantnú stávku a myslím si, že tento risk sa dlhodobo vyplatí. Myslím si, že táto firma sa dostane do S&P 500, bude ďalej rásť a tieto krátkodobé problémy prekoná. Takže $32 tam bol vrchol, teraz je mínuse viac než 50% a ja som sa rozhodol tento prepad využiť a ukážem vám hneď moju pozíciu v SoFi. Máme tam 81 kúskov tejto firmy. Myslím si, že to bol veľmi dobrý nákup. Total return síce minus 4,48, ale na tejto cene $15,82 si myslím, že z dlhodobého hľadiska to je veľmi dobrý vstup do tejto firmy. Tento mierny mínus ma akože vôbec netrápi, keďže si myslím, že táto firma prekoná nové all-time high v najbližších rokoch. Je to maličká pozícia, satelitná pozícia, ale myslím si, že to v portfóliu miesto má aj spolu s Newbank, takže toto sú moje dve také rastovejšie stávky. Takže uvidíme, ako to dopadne. Myslím si, že tuto nemáme čo stratiť a myslím si, že tam ten upside je o dosť väčší ako ten downside. A keď sa mi tá firma páčila na $30, 20, páči sa mi ešte viac na 15. Takže možno budeme ešte prikupovať, až to bude viacej padať, ale nechcel by som to zase s tou SoFi prepáliť, keďže ako hovorím, je to malá satelitná pozícia v tom portfóliu. A ešte predtým, ako si ukážeme ďalšiu firmu, nakúpal som by the way 3 firmy za tých $2200, čiže 1200 SoFi. Pokiaľ by ste chceli začať investovať, určite budem rád, až využijete akciu, ktorú XTBčko prináša, môžete získať akciu zdarma, keď použijete kód bez kravaty. Link nájdete v popise videa alebo v komentároch, takisto tam mám iné affiliate linky celkom zaujímavé, takže budem rád, až sa na to pozriete. A ďalšia firma, ktorú sme nakupovali, je Brookfield Asset Management. Tuto sme prikúpili nejakých 11 kúskov tejto firmy, 10,9, lebo mi tam chýbalo pár eur k tomu, aby som nakúpil 11, nevadí.
Takže táto firma je veľmi kvalitná, rastie tam dividenda nejakými 15%. Manažment predpovedá, že do roku 2030 by sa ten biznis ako taký mal zdvojnásobiť. Je ten manažment veľmi kvalitný, tejto firme verím a myslím, že na tejto hodnote 30%, viac než 30% od tých maxim, toto je veľmi, veľmi dobrý čas na nákup tejto spoločnosti. Táto spoločnosť má približne 4,5% dividend yield, ktorý, ako hovorím, tú dividendu dvíhajú 15% ročne, takže myslím si, že toto je veľmi kvalitná firma a kúsok takej diverzifikácie od toho Big Techu. Táto firma mi tvorí už približne 3,7% toho nášho portfólia. Sme tu v mínuse nejakých 8,5%, ale toto je krátkodobá vec, takže s týmto sa vôbec nezaoberáme. Hodnota je tam približne $2600 a už je to celkom citeľná pozícia v tom portfóliu, 3,5%. Nie je to nejaká extra veľká pozícia, ani malá. Tuto by som ešte chcel možno ďalší mesiac pár kúskov dokúpiť, dokým sa predáva na takýchto cenách. Myslím si, že ten upside tam je dosť veľký. Môžeme vidieť, že na 44,14 sme nakúpili 10,9 kusa, predtým 23 kúskov na 43 a okolo tých $50 som tu vtedy začal budovať tú pozíciu, dokonca na 53 som začal kupovať pár kúskov. Takže som rád, že sa mi podarilo vybudovať takúto celkom peknú pozíciu na tom Brookfielde a môžeme vidieť, že teraz to nie je vôbec na zlých cenách, sme tu na cenách niekde okolo, čo boli v roku 2024, takže biznis rastie stále ďalej, tie výsledky majú veľmi pekné, takže myslím si, že toto bol správny krok a ako hovorím, kúsok sme diverzifikovali to portfólio takouto kvalitnou firmou mimo Big Techu. Tretia firma, ktorú sme nakupovali, o ktorej tiež veľmi často rozprávam, je Mastercard, ktorý sa obchoduje teraz na $491 a od tých maxím je približne mínuse 17%. Takže myslím si, že toto je tiež veľmi kvalitný biznis. Je to duopol spolu s Visou, tie multiply sú tam naozaj na úrovniach bear marketu roku 2022. Čo sa týka tej valuácie, je to kvalitná firma, ktorá rastie viac než 15% ročne a myslím si, že ten rast bude aj naďalej pokračovať. Naozaj kvalitná firma, už tam máme v portfóliu 7 kúskov tejto akcie. Ukážem vám hneď celú pozíciu. Sme tam takisto v miernom mínuse, ale to je v týchto obdobiach korekcie si myslím, že úplne v pohode a máme tu kvalitný biznis, ktorý sme nakúpili podľa mňa za veľmi, veľmi priateľné ceny. Nechytili sme tam samozrejme dno zás, ale o to sa nám nejedná. Sme dlhodobí investori a myslím si, že toto bol správny krok pridať Mastercard. Budem pravdepodobne ešte viac dokupovať. Uvidíme tento mesiac 15. Tam spravíme ďalší vklad a využijeme tento prepad ešte viac. Takže máme tu 7 kúskov minus nejakých 7,5% a hodnota v portfóliu nejakých $3400. Takže za mňa parádny nákup, som veľmi spokojný, že sa nám podarilo kúsok zvýšiť pozíciu v Mastercarde, aj keď pomaličkými krokmi, ale myslím si, že to ide správnym smerom. Takže portfólio vypadá takto. Google najväčšia pozícia, ďalej tu máme Amazon, Metu, ktorá nám klesá, ale ja si myslím, že sme ju nakúpili za dobrú valuáciu, nepreplatili sme za ňu. To, že trh ju trestá, musíme to prekúsnuť, ja sa na to pozerám dlhodobo a myslím si, že všetky tieto firmy, ktoré vlastním, budú mať opäť o 10 rokov väčšiu hodnotu, fundamenty tam krásne rastú a myslím si, že ten rast toho fundamentu bude nasledovať aj cena akcie a my na tom zarobíme. Takže tak, máme tu ďalej Microsoft, ktorý je teraz tiež v problémoch. Tuto by som tiež chcel ešte možno 1-2 kúsky pridať. Uvidíme, ako hovorím, v polke tohto mesiaca určite môžete čakať video. ASML, ktorému sa veľmi darí, je to naozaj neskutočne kvalitný biznis, ktorý to v tom portfóliu chcem držať. Netflix, ten je na podobných úrovniach, ako sme ho nakupovali. Myslím si, že je len otázka času, kedy táto firma vystrelí.
je to kvalitný biznis, dvíhali tam zase ceny, majú neskutočnú pricing power a myslím si, že toto je tiež super firma v tom portfóliu. Som veľmi spokojný, že sme tam ten Netflix pridali. Ďalej tu máme Mastercard, o ktorom sme rozprávali, S&P Global, tu sme tiež v miernom mínuse. Tuto by som tiež chcel dokupovať takisto kvalitný biznis. Nvidia, tam je tiež na $170. Naozaj tých príležitostí na tom trhu je šialene veľa a človek nevie, že čo skôr dokupovať. Ja som sa rozhodol teraz dokupovať, ako hovorím, ten BAM, Mastercard a SoFi, lebo naozaj tú váhu v tom Big Techu máme dosť veľkú, ja si to samozrejme uvedomujem, tak to v tom portfóliu aj chcem, ale myslím si, že nezaškodí kúsok nakúpiť firmy, ktoré sú mimo Big Techu. Takže tak, a takisto som veľmi spokojný s tou SoFi. Myslím si, že to bol veľmi dobrý nákup. Ukáže to len čas, ale za mňa fajn, som spokojný. Ako hovorím, páčila sa mi tá firma na $30. Teraz na $15 sa mi páči ešte viac. Je to malá rastová pozícia, takže uvidíme, ako to dopadne. Keby sa mýlim, tak ten dopad na to portfólio nebude mať nejaký horibilný, ale myslím si, že to bola dobrá stávka. Takže tak, toľko k dnešnému videu si myslím. Vidíme, že za posledný rok ten performance máme nejakých 27%, čo je veľmi pekné. Mali sme tu síce aj ten performance niekde okolo 47%, ale myslím, že skôr či neskôr sa vrátime k tým pozitívnym číslám. Trh sa podľa mňa spamätá, otrasie a budeme ďalej pokračovať v raste. Kedy to príde, to už nikto nevie, ale myslím si, že ten scenár je o dosť pravdepodobnejší, ako keby sme tu mali mať nejaký 2008 market crash, hej. Určite si pozrite náš video, kde som sa bavil o bear markete, korekciách a tak ďalej. Myslím si, že to video vám veľmi dokáže pomôcť, čo sa týka tej psychiky a toho, aby ste tie poklesy zvládli. Mne osobne to video pomohlo, že som ho aj natočil, že som sa kúsok o tom porozprával a párkrát som si ho tiež pozrel. Myslím si, že to bolo celkom fajn, takže určite sa na to pozrite, lebo najdôležitejší orgán investora je žalúdok a nie mozog. Takže hlavne, aby ste nepredávali, nepanikárili a držali ďalej kvalitné firmy a nakupovali. To je naša taktika, to je naša stratégia, myslím si, že je správna. Takže asi toľko k dnešnému videu. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a že aj zanecháte like, odber a vidíme sa pri ďalších videách. Určite sa mrknite na tie affiliate linky dolu v popise videa, sú tam zaujímavé veci. Takže ja sa s vami lúčim, majte sa, ahojte a vidíme sa.